Takže ahoj, dneska by som vám chcel povedať, že ako ste si už všimli, tak mi nesíči mikrák. Chcem vám povedať, že kedy budú natáčať videa, takže v pondelok to bude Hexit, v útorok to bude také minihry, v stredu bude Pokecraft, v štvrtok bude také minihry a v piatok bude Feed the Beast. Sobota, nedeľa bude taký livestream a inakšie by som vám chcel povedať, že zajtra máme prázdniny aj štvrtok, takže možno natočím aj 3 videá, takže zatiaľ čus a uvidíme sa dneska pri ďalšom videu z Hexitu diel séria 1 epizóda 2, tak čus.